Ako dať mat jazdcom a strelcom? Asi najťažšia disciplína v šachu, ale dnes sa na ňu spoločne pozrieme a verím, že sa nám to všetkým podarí a budete to už vždycky vedieť. Čauky mňauky, moje meno je Mišik a vítam vás na YouTube kanále Šachovej akadémie. Budem veľmi rád, ak tieto videá podporíte aj vašim odberom a v tejto chvíli sa poďme teda pozrieť, ako sa dá dať mat jazdcom a so strelcom. Je to veľmi, veľmi náročné a na začiatok si ukážeme tri také kľúčové pozície, z ktorých budeme potom pri tom samotnom matovaní vychádzať. Už sme si pozreli, alebo už ste si vyskúšali matovanie s dámou, ľahké, matovanie s vežou, ľahké, matovanie s dvomi strelcami, možno trošku zložitejšie, ale nič komplikované. Ale so strelcom a jazdcom je to naozaj najťažšie a dokonca aj silní hráči, dokonca aj niektorí veľmajstri s tým občas majú problém. Chce to prax, chce to zručnosť, chce to vyskúšať si to hlavne, ale takisto poznať vlastne, že aký je ten mechanizmus, lebo ak sa vám to stane náhodou v partii, veľmi ťažko to jednoducho vymyslíte. Prvá vec, čo je treba si uvedomiť, pravidlo 50 ťahov. Pravidlo 50 ťahov hovorí, že pokiaľ do 50 ťahov vlastne nedáte tomu čiernemu v tejto chvíli mat, tak partia automaticky prechádza alebo stáva sa remizou. Prečo to tu spomínam? Pretože ten postup je pomerne komplikovaný a ak z neho jedenkrát vybočíme, tak ešte stále sa vieme ako keby do tých 50 ťahov zmestiť, ale pokiaľ vybočíme náhodou 2-3 krát, tak je dosť veľká šanca alebo pravdepodobnosť, pokiaľ ten čierny bude veľmi dobre uhýbať, že to do tých 50 ťahov nestihneme a nedáme mu ten šachmat. Takže treba byť veľmi, veľmi precízny. Ďalšia dôležitá vec pri tom samotnom matovaní je, že mat dávame kráľovi iba v rohu šachovnice, ale čo je dôležité, nie je jedno v akom, ale dávame mu v tom rohu šachovnice, akej farby máme strelca. To znamená, v tejto chvíli by sme ten mat vedeli dať na poličku H8 alebo A1. A prečo to spomínam? Pretože pokiaľ by ste sa náhodou ocitli v alebo na tej druhej strane, v tomto prípade za toho čierneho, tak vaša obrana je teda zostať čo najdlhšie v centre šachovnice, alebo pokiaľ už to bude teda nevyhnutné, tak sa tlačiť do opačných rohov. Obie hľadám červenou farbou, to znamená do rohu H1 alebo A8, pretože tie sú biele a biely má v tejto chvíli čiernopoľného strelca. Takže toto je ako keby leitmotív obrany, respektíve leitmotív toho, akým spôsobom a kde dáme šachmat. No a prvý setup, ktorý vidíme na šachovnici, je postavenie jazdca a strelca. Možno takéto niečo vidíte prvýkrát, ale je dobre si uvedomiť, že keď jazdec so strelcom stoja práve v takejto konštelácii o jedno poličko vedľa seba, tak vytvárajú vlastne takú svojím spôsobom skoro nepriechodnú hrádzu, pretože tade to by sa dalo prejsť, aj tade to by sa dalo prejsť. Ale je to niečo podobné, alebo ten princíp je podobný ako pri dáme, veže, dvoch strelcov, teda robíme nejakú hrádzu. A takisto taká hrádza sa dá spraviť aj s jazdcom, aj so strelcom, ale nie je ani vertikálna, ani horizontálna, ani diagonálna, ale je takáto cikcakovitá. A dosiahneme toto postavenie práve v situácii, keď vlastne ten jazdec so strelcom stoja vedľa seba ob jedno poličko a vyzerá to nejakým spôsobom takto. Druhý typ hrádze môže vyzerať tak, keď toho jazdca so strelcom postavíme nad seba, opäť o jedno políčko a opäť vidíme, že tá hrádza je taká cikcakovitá, ale v tejto chvíli je taká ako keby vertikálna. Opäť sú tu možnosti nejakého úniku, ale v princípe asi začíname rozumieť, že čo tou hrádzou myslíme. Dobre, poďme na ďalšiu pozíciu. No a toto už je vlastne situácia, kedy sme tesne pred nejakým matovaním, kedy nám už pomáha výrazne vlastne aj ten biely kráľ, ja ho pre istotu vyznačím aj červenou farbou. A toho čierneho kráľa sme vlastne zatlačili do správneho rohu, pretože ten roh je čierny, takisto ako máme čiernopoľného strelca. A strelec s tým jazdcom vlastne tiež tvoria takú hrádzu aj s tým kráľom a v tejto chvíli už vlastne budeme vedieť ten mat pomerne
jednoducho dať. Myslím, že z tejto pozície by ste to možno aj našli alebo vedeli to nejakým spôsobom zrealizovať. Ale dostať sa do niečoho takéhoto podobného, tak to je naozaj ten kumš, ktorý si v tejto chvíli ukážeme. Základná pozícia, kráľ je teda, čierny kráľ je na najťažšom postavení pre toho súpera, lebo je v centre. A biele figury som nechal v základnom postavení, to znamená, máme bielopolného strelca, kontrolná otázka, do ktorého rohu budeme dávať mat. Správne môže to byť H1 alebo A8, ja si v tomto prípade vyberám teda pole A8. Alebo teda tam by som ten mat chcel dať, nakoľko máme bielopolného strelca. No. Ako vlastne začať s takýmto matovaním? Je dobré začať niečo podobné ako pri matovaní s dvomi strelcami, vždy tou najpomalšou figurou, a tá najpomalšia figura je vlastne kráľ. S tou sa snažím niekde dostať do centra, podporovať tie svoje dve figury toho strelca a jazdca. A úplne prvý taký cieľ je dostať superovú kráľa na kraj šachovnice. Je nám v podstate jedno, na ktorý kraj šachovnice ho dostaneme, ale dostať ho na kraj šachovnice. To znamená, ani nám tak veľmi nevadí, akou cestou bude on utekať alebo ustupovať, ale chceme ho jednoducho niekde zatlačiť ku kraju šachovnice. To je taká prvá méta, povedzme. OK, tak začneme partiu. Král D2, král E4, strelec G2 šach, král D4, jazdec na E2 a vidíme, že práve v tejto chvíli jazdec a strelec sa postavili do takej prvej ako keby mini hrádze, zároveň ich podporuje aj ten král, no a teraz vlastne ten čierny teda niekde ustupí, král napríklad na C4, no a skúsime si ho obehnúť, král na E3, zase teda aktivizujem tú svoju najpomalšiu figuru, idem s tým zámerom, ako sme si to povedali na začiatku, že dostať nášho bieleho kráľa niekde do centra a potom vlastne budem zatlačať toho čierneho kráľa podľa toho, kde on bude ustupovať. Necháme teda toho čierneho zatiaľ, nech si ako keby chodí v úvodzovkách kade chce. Kráľ na C5, kráľ na F4, kráľ na C4. No a teraz skúste porozmýšľať, čo by ste spravili v tejto chvíli. Dávam pauzu, aby ste si mohli prípadne pauznúť video. Áno, pokiaľ ste vlastne dávali pozor aj na ten úplný úvod, tak sme si hovorili o tzv. Hrádzi, ktorí vedia vytvoriť naše dve figury. A vidíme, že strelec, keby sa pohol na E4, tak vytvoril vlastne hrádzu pre toho čierneho kráľa a už nám to indikuje asi prvú vec, že ktorým smerom alebo kde toho čierneho kráľa budeme zatláčať. Dobre, takže čierny samozrejme chce ísť na C5, pretože nebude dobrovoľne ako keby ustupovať niekde napríklad týmto smerom, pretože to by nám úplne vyhovovalo, my by sme si ho jednoducho obehli tým kráľom a vieme, že vďaka tej hrádzi on nám ako keby nikde neutečie. Takže pôjde na C5. Potrebujeme ho teraz toto políčko mu zoberať na D6, tak si tam prisunieme kráľom. Zase sme tú hrádzu ako keby utesnili. OK, vráti sa naspäť na C4. No a teraz vlastne tú hrádzu iba svojím spôsobom ako keby preklopíme. A ideme strelcom na C2. A zase máme tú hrádzu v podstate zo spodu. A zase ten kráľ musí niekde už pomaličky začať ustupovať, zase ide na C5, stále sa tam ako keby snaží a drží, ale nevadí. My iba vlastne pomaličky toho strelca s jazdcom presúvame, snažíme sa ich dať vlastne do tohto postavenia, do tejto konštelácie, buď vodorovne alebo zvisle, aby vytvorili tú hrádzu, aby sme toho kráľa tam trošku ako keby zaštuplovali. Jazdec na C3, kráľ na B4, kráľ sa teda tuto chce niekde motkať, zároveň nám napadol toho jazdca, takže máme viac možností buď ustúpiť jazdcom, alebo naopak zaktivizovať nášho kráľa, pokryjeme si toho jazdca a zároveň sme toho, objaznám červenou, že sme ho pokryli, a zároveň sme vlastne tomu čiernemu kráľovi odrezali ďalšie políčka, to C4 a C5, kde nás svojím spôsobom, nie že otravoval, ale stále sa tam držal. A už vidíme, že ten čierny kráľ je už iba jeden stĺpec od kraja šachovnice, od A stĺpca. Aj tam ide A3, jazdec na A4, kráľ A2, kráľ C3. No a podarilo sa nám ho tam zatlačiť. V tejto chvíli sa nám ho podarilo zatlačiť vlastne na kraj šachovnice, ale
ešte spravím dva ťahy. Ale čo je ten problém? Ten problém je, že samozrejme ten čierny sa snaží držať v čiernom alebo pri čiernom rohu, kde vieme, že ten mat mu nedáme, nakoľko máme bielopolného strelca. OK, ako teraz s týmto celým naložiť? Je to v podstate taká, teraz prechádzame do takej ako keby ďalšej fázy, že máme ho teda pri tom kraji a potrebujeme ho z toho zlého rohu dostať do toho dobrého rohu. No, musíme tomu kráľovi, alebo ten postup je v zásade veľmi jednoduchý. Ja vždy odporúčam, že slovne si povedzte, čo chcete spraviť vždycky na šachovnici, nielen pri takýchto matovačkách, ale celkovo. Slovne si to povedzte, že chcem toto, chcem tamto, chcem ono. A následne potom hľadajte ako keby tie postupy alebo tie ťahy. Ja chcem toho kráľa vlastne dostať do rohu A8, pretože tam viem, že mu dá mat. No a aby som ho tam dostal, tak potrebujem vlastne mu ako keby odoberať tieto polia, aby on bol donútený jednoducho ísť týmto smerom. Ako prvé mu potrebujem odoberať pole A1. Ako to spravím? Dobre, čierny na ťahu ide král A2, nemá inú možnosť. Ako to spravím? Veľmi jednoducho, idem jasom na B3 a odoberám mu prvé krajné pole a ten král je vlastne nútený ísť iba na A3. Dobre, potrebujem mu odoberať ďalšie pole na A2. Predpokladám, že ste na to došli. Áno, idem strelcom na B1 a odoberám mu aj A1, aj A2. Musí ísť hore král A4. No a v tejto chvíli potrebujem tie dve figúry zase presunúť niekde vyššie a zároveň aj s kráľom ísť, tak aby vlastne som bol nachystaný toho kráľa ako keby stále držať niekde v tejto časti šachovnice. Ideme jazdec na D4, blokujem toho kráľa, aby mi neušiel cez ten B-čkový slopec, kráľ A5, kráľ na C4, idem za ním. Ak by išiel naspäť, tak mi to vôbec nevadí, lebo vlastne už A2, A1 nemusíme riešiť a B2, A2 mám poriešené týmto strelcom, takže vlastne tady mi neutečie. No ale toto je ako keby kľúčový moment, pretože v tejto chvíli to vyzerá tak, že kráľ ide na B6 a vyzerá, že vlastne sa nám nejakým spôsobom, ja neviem, preklzne a bude utekať vlastne do toho druhého rohu. No a toto je takzvaná tretia kritická pozícia, kde poviem tak, že buď to poznáte, alebo to nepoznáte. A keďže pozeráte toto video, tak to budete už vždycky poznať. Tu sa hlavne teda netreba oplašiť, alebo preplašiť, ale treba vlastne využiť tú znalosť tej hrádze a toho, že vlastne toho kráľa dokážeme zachytiť. Ten postup je tu nasledovný. My v tejto chvíli sa tvárime, že ten král akože uteká a dáme mu takú tú falošnú nádej a ideme jazdcom na B5. Jazdcom na B5 ideme a keď si všimnete, tak v tejto chvíli ten jazdec kryje veľmi dôležité polia a tie polia sú čierne. To znamená, jazdec kryje čierne polia a strelec v prípade potreby vie obsadiť biele polia. Naopak to bohužiaľ nejde, teda tento strelec bude vždycky kryť iba biele polia. No a ten jazdec ale kryje z toho B5 kľúčové polia úniku a to je C7, D6 a dokonca aj A3, keby ten král sa chcel ako keby nejak naspäť vrátiť. Takže neujde nám ani spodom a vyzerá, že by mohol utiec ale týmto vrchom, napríklad cez B7, C8, D7 a tadeto, že by išiel, alebo prípadne, že by išiel cez C6 a D7 a podobne. No, ale to sa neudeje. To sa neudeje, pretože on, aj keď pôjde na to B7, tak my teraz aktivizujeme vlastne z toho strelca a odpálime mu celé vlastne tie polia toho úniku, tie biele. A teraz vlastne ten jazdec s tým strelcom spravili takú tú pomyselnú hrádzu, samozrejme aj v spolupráci s králom. A vidíme, že toho čierneho krála sme dostali ako keby do takej tej ulity na kraj šachovnice, do správneho rohu, kde mu chceme dať mat. No a v tejto chvíli už ho máme, jak sa hovorí, v tom klepci, len to potrebujeme tie šroby tak utiahnuť, aby to všetko pasovalo.
toto je ako keby ten asi najkľúčovejší moment, ja to dám ešte dozadu späť, že v tejto chvíli sa veľa hráčov ako keby vlastne pomýli, keď to nepoznajú, lebo teraz tu zvyknú povedzme ísť napríklad kráľom niekde na D5 alebo s Elcom možno na E4, to sú také, by som povedal, že prirodzené ťahy. Ale pokiaľ poznáte tú schému, vlastne, jak sa vytvára tá hrádza, že je to spolupráca toho jazdca s tým strelcom a viete, že prichádza jeden z kľúčových a zlomových momentov, kedy to vyzerá, že ten kráľ uteká a vlastne ono, keď si to zrkadlovo otočíte, tak to platí ako keby v každom rohu, tak budete vedieť, že treba tu na prvý pohľad zahrať niečo také, čo vyzerá, že však aj tak utečie, ale pravda je taká, že neutečie. Dobre. Poďme ďalej, už sme blízko. Inak stále sme, momentálne sa nachádzame v 20. ťahu. Snažím sa hrať ako keby tie najlepšie ťahy a vidíte, že ešte stále sme pomerne ďaleko od matu. Král C6, strelec na E6. Zrajím si tempo, zároveň držím tú celú hrádzu. Král ustupí na B6, strelec ide na D7. To znamená, že tu mám biele pole, kráľ ustupí, ja mu ho viem zobrať a vlastne tá hrádza sa mi opäť zmenšuje, kráľ na A5, jazdec na C3. Teraz snažím sa toho jazdca ako keby premiesniť. Nemusím sa báť, pretože ten kráľ mi vlastne neutečie, ten strelec mi veľmi dobre ide vlastne to pole A4, kde on nedokáže utiecť, kráľ na A6, jazdec na D5, no a opäť sa dostávame do tej kľúčovej pozície, čo sme videli na začiatku. Jazdy so strelcom sú nad sebou, alebo sú ob jedno políčko, spolupráca s kráľom, vytvárame hrádzu a tomu čiernemu kráľovi sme už odpísali drvivú väčšinu šachovnice, už má iba 6 políčok, po ktorých môže chodiť. Kráľ A5, kráľ C5, kráľ A6, teraz mu potrebujeme zobrať to pole na A5, to nám dokáže spraviť kráľ, ktorý pôjde na B4, kráľ B7, vezmeme mu pole na A6, kráľ B5, presne tak. A už sme toho kráľa superho dostali naozaj do toho takého zmenšeného štvorca, kráľ A7. No a v tejto chvíli už môžeme naozaj hovoriť o tom, že už nám stačí pripraviť iba tú matovú sieť. No a tu tá matová sieť, alebo ako to celé vyzerá, môžeme si hneď ukázať. Strelec na C8, teda nechávame mu už iba tie políčka. Král B8, strelec na A6, takže nepúšťame ho nikde, aby nám neutiekol náhodou. Král A7, jazdec na B4, v podstate ten čierny nemá kam ísť. Král B8, chce nám tady to utiec. Ideme do opozície, opozícia najsilnejšie postavenie kráľov a teraz vlastne sme tomu superomu kráľovi už nechali iba dve polia a už je to naozaj veľmi jednoduché, lebo kráľ má iba jednu možnosť ustúpiť na A8, dáme mu šach, kráľ na B8 a finálne prichádza jazdec na C6 mat. Až mi vyslo v krku z toho, nachádzame sa aktuálne v 32. ťahu. A to sme sa snažili teda hrať čo najlepšie ťahy. To znamená naozaj, pokiaľ človek to nepozná, niekde odbočí a celý ten proces si bude musieť zopakovať kvôli tomu, že mu ten superokrál utečie, tak naozaj tých 50 ťahov môže byť niekedy málo. Preto na to upozorňujem, že ak sa vám niečo podobné stane, tak a máte čas, tak ho naozaj investujte do toho, aby ste hrali čo najpresnejšie a vlastne ten postup nejakým spôsobom dodržali. Takže prvá vec je, snažíme sa aktivizovať kráľa, superovo kráľa necháme, nech si vybere, na akú stranu chce ísť. Potom sa ho snažíme dotlačiť na kraj šachovnice. Väčšinou teda ten kráľ sa bude tlačiť do rohu opačnej farby nášho strelca. Pokiaľ tam bude, odoberáme mu políčka, ideálne začneme teda jazdcom, strelcom a tak ďalej, až ho dostaneme vlastne do toho rohu, kde ho chceme mať, no a tam už potom mu vieme dať tento mat. Kľúčový moment prichádza v situácii, keď to naozaj chvíľočku vyzerá, že superokráľ nám chce utiecť, ale práve tou súhrou toho jazdca a strelca on to vychádza na jeden ťah.
ho dokážeme zastaviť, aby nám neutiekol a potom si ho už nastavíme do tejto matovej siete. No, priatelia, nie je to nič, by som povedal, jednoduché, ale zase nie je to nič, čo by ste si myslím nezvládli, takže ja vám budem držať palce, aby sa vám to každopádne podarilo. Určite si to natrénujte, opäť ideálne niekde proti počítaču si dajte túto pozíciu, či to zvládnete. Napíšte mi inak do komentára, či to viete, či ste to zvládli, či sa vám to podarilo, alebo na koľkokrát sa vám to podarilo. Celkom ma to zaujíma, lebo toto je naozaj taká až kráľovská disciplína. Jednoducho, keď niekomu poviete, že viete dať maty jazdcom a strelcom, tak stúpate hneď o 1000 elo bodov, lebo si povedia, fúha, tak to je hráčke, toto dokáže. No a ďakujem vám za vašu pozornosť, budem rád za váš odber tohto kanálu, samozrejme za lajky, dislajky alebo komentáre, no a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.